Ja budem držať, teba ju obliekam. A to čom si tak vymyslel, keď ja už to držím? Nic sa neboj, nemôže byť všetko dokonalé. Kámoš, ako nemám víru. Máš? Však ty mi otrhneš ten gombík. Dobre. Však mi víš, on ti pomáha. Tak buď rád. Videl si, jak rozmýšľal? Pozeraj poriadne. Pozeraj poriadne. To je ona. Určite to je ona. Nejaká iná. Nech sa páči. Môžeme? Ja neviem. Musíte. Iba na ličko. Toto by nám malo ísť, Paťo, nie? Tá, nech nám dnešok vyjde, chlapci. Aspoň mne. Nech tebe vidia a nech to dobre. Patrik, rozhodol si sa slobodne, v dobrej vôli, s pevným úmyslom stiať si za manželku túto Kristínu, ktorú tu pred sebou vidíš? Rozhodol som sa, úctyhodný otče. Nesľúbil si sa inej žene? Nesľúbil som sa, úctyhodný otče. Rozhodla som sa, úctyhodný otče. Nesľúbila si sa inému mužovi? Nesľúbila som sa, úctyhodný otče. Of life that give us hope. I'm a wanderer.